Má to automatický. Promiň. Já vám tady ukončuju vlog. Myškův. Užijte si lankůce. Příští, ne, tak ne. Znova vám to ukončím. Ještě jednou, dejte mi jeden pokus. Já to můžu zadojet, jdi to na začátek. Já už vlastně tančím. Tak to otvář. Já vám tady ukončuju tento myškův vlog. Máte tady krásně after lankový záběry. A mě. Takže se mějte fanfárově a myško je ošklivej. Takže ľudia, toto bolo naše ubytko na dnešnú noc. Spalo sa výborne, 4 hodiny musia človeku stačiť a ideme ďalej. Ľudia, pozrite sa, čo som našiel. Microsoft IntelliMouse, myška, podľa ktorej bola navrhnutá Dead Adera a Zoe FKčky a všetko možné. Táto myš má asi 15 rokov a táto myš je v skutočnosti ako keby začiatok gamingových edícií, myší a klávesnic a všetkého. Ahojte, ja tu sedím tu spolu v podmienkach, ale nevadí mi to. Teším sa na akciu. Je vidno, kto nosí nohavice. Hej, Strawberries. Ahoj. Ako vám dopadl zápas? Výborně. Koľko ste vyhrali? Byla to hrozná dřina, ale yep. Nakonec moje taktické dovednosti jakožto tým lídra. Ty si spal, taktik lídra. Zdár. Čo práskáš? Tak, prepač. Nakonec moje taktické dovednosti jako taktik lídra zvítězili, no. A koľko ste vyhrali? Já už se nepamatuju, myslím, že 16-1. A teraz pravdu? 16-12. Jsem to dělal spocený. Ale stále je to výhra. Jsme naspäť z jedla. V tomto segmente chcem ukázat prostě, ako to tu vyzerá prostě v zákulisí. A pozrite sa, tu nám máte týchto všetkých ľudí a tu nám máte ich setup, takže je to ťažké vidieť kvôli svetlu, ale toto sú tí šikovní ľudia, toto sú tí ľudia za scénou práve, že proste ľudia, ktorých som chcel podporiť práve tým, že ako, prečo to nehodiť na stream, ktorý bude mať divákov. Ako sa komentovalo? Dalo sa? No, tak suchovú staršie. Možno by som si niečo komentol s Marpom. Chce sa ti? Možno. A vítajte ľudia, takže sme akorát po zápase práve tu na chalanov zo Strawberries, toto je Deško, usmej sa na nás, Latko. Tu na máme Apa, zdravičko Apis, tu na máme Becky, Dofrager, Cecky. A kde máte 5. Oňosaurus není prítomný, takže na Oňosaurusa jebať. Proste toho ste už videli. A Zuzka proste samozrejme tiež, proste tu ste už videli, ale toto je zbytok toho skvadu. Toho skvadu, ktorého zápasu vidíte niekde aj na mojom kanáli, prebehom tohoto týždňa naaplodovaný, takže si pozrite. Je to jeden z mojich prvých komentárov ever, proste je to naozaj zaujímavý zápas proste medzi underdogom a naozaj favoritom toho turnamentu, ktorý sa vyvinul zaujímavo, takže... Takže nazdar všetkým, aha, čo som našiel, čo som to vykopal. Chat, dobrý komentárový večer. Chat. Ako sa ti páči akcia, Miško? Výborne, 10 z 10, proste. Práve som kamarátke posral rozhovor. Nechceš vedieť, čo to znamená. Povedz mi. Ona robila hen tam rozhovor a ja som si tu naosral. Rozhovor. Mal to byť tvoj priateľ, ale ako si mu to nevyšlo, tak nevadí. Takže začnem. Ako sa vlastne venuješ podľa stúdia? Zaujímavé. Ďakujem. Ľudia, poporujte Miška. Už niekto poslal rozhovor? Ja si vždycky posledujem rozhovor. Alebo video, keď natáčame s bratom tam. Ktoré video najviacej lutuješ? Moje alebo bratové? Čo ťa najviacej dojebalo proste ako? Čo? Fúha, neviem, všetky videá. Ľudia som mi myslel, že som retardovaný, tak ja to tak nechávam. Ja s tým idem. Charakter, vieš, treba si vytvoriť na internete charakter. Hej, jasné, treba byť proste ako svojský. No a? Nech si nás ľudia všimnú. Presne tak. Takže nazdar ľudia, dúfam, že z vás baví stále toto video, takže teším sa na vás proste na stream. Čus.
takže deň číslo 3 začína. My sme práve sa vyspali, je skoro pol druhej. Takže skutočne sme si trošičku malilinko pospali s chalami. Ideme už len do after situácie vlastne po lanke, trošičku porozlučovať sa s organizátormi a pomaličky už aj ísť do Trenčína. Odvážova práve že Dežo, Zuzka a celá táto partia, takže v skutočnosti budeme mať ešte s nimi nejaký vlog siest. Víkend hodnotím ako maximálne geniálny, trasu sa mi ruky ako koňovi, pretože som celku vyčerpaný aj po tom dlhom spánku, proste moc som toho nejedol, mám chuť na raňajky, ale proste maximum skvelá genialita, odpočinutý a teším sa na to, že celý týždeň budem môcť zase robiť videá proste a zabávať vás, lebo naozaj som nabil baterky tento víkend. No a takto vyzerá tá lanka vlastne po boji. Tak toto vyzerá, keď už sa to upratuje, keď už sú všetci preč. Záverečné myšlienky, vnútri je nejaký chaos a rakot, pretože sa už spratávajú stoly, dáva sa všetko do pôvodného. Ono to je vlastne jedáleň, jedáleň pre gymnázium, takže v skutočnosti teraz dávajú všetko dokopy. Predtým tam bolo 40 počítačov, proste kopu mladých ľudí, ktorí sa bavili a teraz tam bude zase kopa stolov pripravených na to, aby detičky prišli a zobrali si svoj obed a najedli sa. Takýmto spôsobom sa organizujú lanky na Slovensku. Proste zalacno niečo prenajať, proste a zalacno vytvoriť akciu, proste a investovať do toho vlastné peniaze a prerobiť na tom proste. A je to veľký rešpekt z mojej strany vlastne voči týmto chalanom. Pretože predsa len títo ľudia vlastne čo? Oni tvoria lanku kvôli tomu nie, aby zarobili, ale aby zabavili. A to je úžasné proste ako vytvárať nejaké to zábavné miesto pre ľudí. Proste máte piatich kamarátov, chcete si zahrať nejakým spôsobom spolu, proste hráte spolu každý večer, tak idete spolu na lanku. No, na lanku, ako je práve Koalan, ktorá vám umožní proste stretnúť takýmto spôsobom ľudí proste a vytvoriť si zážitky. Ja som tu bol a nepil som. Taktiež už nefajčím. A napriek tomu to bola najlepšia lanka, ktorú som zažil. A na tých ostatných som dokonca aj chlastal proste a zabával sa, ešte som bol fajčiarom, takže som si užil proste aj nejakú tú cigaretu pri toľku s kamarátmi proste. Táto akcia ich všetky prekonala. Táto akcia mala delay. Mala delay 2 hodín. Vypadla elektrina práve v tomto meste a v skutočnosti tým pádom im spadli servery a bolo ich treba znovu nakonfigurovať a nastaviť všetky servery. A proste kopu ďalších vecí k tomu prišlo nových proste. Ako napríklad, že tu zlyhal ďalší router. Delay tu bol dvojhodinový. Ale ten dvojhodinový delay sa bral asi takým štýlom, že tak máme aspoň čas na pokec. A z tých 7 tímov, ktoré tu boli, ten delay vadil značne iba jednému jedinému z tých tímov. Ostatní si tu našli svoju zábavu. Takže jednoznačne akcia, na ktorej aj bol nejaký delay, ale bol v poriadku ten delay, pretože to nebol 8-hodinový delay, proste ako, ktorý je naozaj zničujúci. Bol to taký ako do 2 hodín znesiteľný delay. Takže to bolo taká ako krátka myšlienková sekcia práve do tohoto videa. Toto video bolo trošičku chaotické, možno až trošičku špatne direktované mnou, pretože predsa len je to prvý taký ako vlog z toho, že vlastne nerozprávam názory, ale skôr dokumentujem nejakú akciu. Takže sa chcem trošičku ospravedlniť za kopu chýb v tomto vlogu a veci, proste, ktoré som mohol spraviť lepšie. Ja ich vidím na tom videu, keď teraz to video práve striham a budem o to lepší v budúcnosti. Z lepšej akcie možno proste ako je táto, pretože táto akcia nebude taká, aká bola dnes. Chcú ju zlepšovať, bude už len lepšia. Sledujte sociálne siete tejto akcie, proste Koalan, podporte tú akciu, proste, pretože tieto akcie záleží na sponzoroch a sponzori sa pozerajú na čísla. Takže každý jeden like, ktorý ste im schopní dať, vám je schopný pomôcť mať lepšiu akciu v budúcnosti, pretože tam budú väčší sponzori, alebo tam budú tí istí sponzori s väčšími peniazmi. Takže prosím, choďte a olajkujte všetko, čo vidíte, prosím pekne v deskripcii a pomôžete tým tejto lanke proste budovať dopredu proste slovenský e-sport. 12 hodín dozadu tu bolo ešte kopu počítačov. Teraz je to regulárna jedáleň. A hádajte, kde sme. Sme pred Hurbankou. Hádajte, s kým sme? Hurbanova 37. So Zuzkou a so zbytkom jej týmu. Star kluci. Kde mi ušiel Deško? Dežíke. To je človek, s ktorým som dneska v noci spal. Takže ľudia, toto je koniec skutočnosti našej cesty.
toto je Oňo, prostě jeden z organizátorov. Uvidíte ho rozprávať aj o tej lanke v tomto videu, vidíte veľa, veľa zábavy, ktorú sme zažili a naozaj vám môžem povedať, že toto bola jedna z mojich najlepších akcií, ktorú som navštívil, respektíve tá najlepšia. Teším sa na vás, proste, že vás uvidím aj pod týmto videom v nejakých tých komentároch a chcel by som vás poprosiť, lajknite im facebookové grupy a tieto záležitosti na to, aby spravili lepšie akcie, potrebujú viacej sponzoringu a ten záleží od toho, ako veľa majú ľudí na tých sociálnych sieťach. Takže užite si toto video a peace. Čaute.